Pre mňa ako pre podnikateľa je dôležité, aby som v budúcnosti dosahoval väčšie zisky ako v súčasnosti. Práve preto hľadám univerzálny kombajn, ktorý môže uspokojiť všetky kategórie zákazníkov a všetky požiadavky, pričom zároveň moja firma bude stále rásť. Pre mňa platí len jedno, alebo všetko, alebo nič. Môže mi obilný kombajn John Deere typového radu T poskytnúť už teraz to, čo budem požadovať v budúcnosti? Hneď na začiatku potrebujem vidieť konkrétny dôkaz. Prvé miesto, ktoré treba preveriť, je kabína. Komfort obsluhy má kľúčový význam pre zabezpečenie kvality. Všetky ovládacie prvky obilného kombajnu sú v dosahu končekov mojich prstov. Stavím sa, že toto riešenie zvyšuje účinnosť a produktivitu. Obrazovka systému Command Center mi umožňuje ľahko ovládať funkcie kombajnu a rýchlo zvládnuť nastavenia. Mám dobrý výhľad smerom dopredu aj do strán. A kamery mi umožňujú výhľad smerom dozadu, ako aj do vyprázdňovacej závitovky. Myslím, že rovnako dobre môžem teraz vidieť aj do budúcnosti. A čo takto adaptéry pre obilný kombajn typového radu T? Vidím, že k dispozícii je široká ponuka, z ktorej si možno vybrať. A že ľahko a rýchlo možno adaptéry vymieňať pre rôzne plodiny. Univerzálnosť má kľúčový význam pre uspokojenie všetkých mojich zákazníkov. Skutočným testom teraz bude, či obilný kombajn typového radu T dokáže uspokojiť takých zákazníkov, ktorí požadujú vysokú kvalitu slamy a zároveň aj tých, ktorí žiadajú vysokú kvalitu zrna a vysokú výkonnosť. Konkrétne to znamená, že tok celej obilnej hmoty musí byť mimoriadne účinný. Dostal som špičkové nože s veľkým rezným výkonom. Veľké podávanie rastlinnej hmoty v prípade zberu plodín s vysokou úrodou. Vyššia výkonnosť výmlatu. A mimoriadne veľká aktívna separačná plocha obilného kombajnu neustále zabezpečuje vysokú priechodnosť a kvalitu slamy. A tu je veľkoobjemové čistenie zrna s nastaviteľným predčističom a systémom čistenia QuadraFlow. Zariadenia pre úpravu slamy typu štandard a voliteľné prémium mi dávajú možnosť výberu a flexibilitu k tomu, aby som mohol dosiahnuť vynikajúce rozptýlenie slamy po povrchu poľa alebo perfektne vyformované. Som nadšený. Celý proces toku obilnej hmoty cez obilný kombajn je riešený tak, aby sa dosiahla optimálna účinnosť, vysoká výkonnosť a špičková kvalita zrna na výstupe. Aby som vo svojom biznise bol naozaj úspešný, potrebujem také riešenia na obilnom kombajne, ktoré zvyšujú výkonnosť a pomáhajú mi tak optimalizovať účinnosť a rovnako dosahovať najvyššiu kvalitu zberu. Prevodovka ProDrive kombinovaná so systémom Hillmaster mi poskytne vyššiu efektívnosť zberu vo svahovitom teréne. Motor PowerTech poskytuje prírastok výkonu pre bezproblémové vyprázdňovanie zásobníka zrna za jazdy. Naviac k dispozícii je súbor inteligentných riešení typu iSolution, ktoré zvyšujú účinnosť práce stroja. Pomocou systému Harvest Smart automaticky dosahujem ideálnu priechodnosť mojej zberanej plodiny. Systém môžem nastaviť na hodnotu maximálnej výkonnosti alebo minimálnych strát. Hands-free riadenie Autotrack patrí medzi voliteľné príslušenstvo, ktoré maximalizuje moju výkonnosť pri zbere a umožňuje ľahšie vykonávať pracovné operácie. Systém Harvest Dock automaticky zhromažďuje údaje o úrode zberanej plodiny, rozpätí vlhkosti, ako aj o výkonnosti pri zbere. A systém JD Link mi stále poskytuje aktuálne informácie a umožňuje mi kvalifikovane rozhodovať s cieľom maximalizovať výkonnosť pri zbere. Samozrejme, aj tá najvyššia výkonnosť na svete nemá význam bez spoľahlivosti stroja. A ja dobre viem, že obilné kombajny John Deere sú spoľahlivé a to je taká pravda ako to, že slnko zapadá každý deň. Naviac, ak potrebujem náhradnú súčiastku alebo pomoc, tak moje stredisko John Deere je vždy pripravené pomôcť mi. A keď sa pozriem na všetky kombajny typového radu T, tak dobre viem, že už viac nemusím čakať na budúcnosť.
Tým, že som si teraz overil obilný kombajn typového radu T, presvedčil som sa, čo nás čaká v budúcnosti. Pochopil som, že to nebola cesta späť. Budúcnosť je už tu, v tejto chvíli. Ďakujem, John Deere.